vás u môjho druhého videa, v ktorom si ukážeme ľudský kanón, poschodovú posteľ a kôš. Takže na ľudský kanón budeme potrebovať nejaký blok, redstone, tunak vodu a tlačítko, pustý inty. Takže všetko si to pobereme, tie potreby. Tak, ešte vodu. Vykopeme si jamu 6x6. Hop. Tak, to už skoro máme. Čo sa pomýli, pardon. No, a do každého rohu dáme vodu. Hopla. Ďalšie urobíme takto jeden blok nad zem a urobíme ako keby taký obvod okolo tej vody. Tak. Na ten blok si dáme rudít. Kam chcete si môžete dať tlačítko. Ja si ho dám sem. Rudít funguje. Okolo toho dáme TNT. Hop. A na ukážku ukážeme ľudský kanón. Ako môžete vidieť, TNT nám padli. Vystrelilo nás to veľmi vysoko. Hop. Au. No. Na tú dvojitú posteľ budeme potrebovať nejaký blok, dvere a posteľ. Tie bloky postavíme a na ne dáme posteľ. Pardon. Hop. Tak. Pod tú posteľ dáme ďalšiu posteľ. Ako môžete vidieť, mali by ste mať takto posteľ. Potom dáme takto dvere. Hop. A voilà. Dvere sú hotové. Pardon, postele. No. Na kôš budeme potrebovať nejaký blok, lávu, vodu a ceduľku. Tak. Vykopeme si jamu hlbokú 3x3. Tak, pardon. Tak to robím. Okolo toho z kamenných. Robím to preto tak, lebo ak máte taký drevený hráčik alebo niečo z dreva a stavajate to práve pri tom, tak ak nechcete, aby vám to zhorelo, tak na to je to dobré. Na spodok si dáme lávu, do stredu ceduľku, na to toto a tunak. Zabudol som na trapdoor. Potom to položíme, pardon. Aj. Hop. Hop. A otestujeme. A kôžiho na svete. Tak sa s vami lúčim a na budúce v ďalšom videu.